Rovnako často sa v testových situáciách vyskytujú aj dialógy, teda nie iba listy alebo nejaké súvislejšie texty, ale s oblúbou e, sa tam dávajú dialógy práve preto, či viete v, normálne v rozhovore dialóg dvaja, traja, viacerí ľudia, ktorý prebieha real time, teda práve v momente, ako to čítate, či viete správne doplniť čas. Opäť vyberáme medzi past simple a past perfect. Policajca pýta, čo ste urobili potom, ako bomba vybuchla. Doplníme. What did you do? A teraz pozor. After the bomb. Čo ste urobili potom, ako bomba vybuchla? Exploded alebo had exploded. Uh, samozrejme, nachádza sa tam spojka after a teda časová náväznosť tých dejov, ktorý prebiehol skôr, uh, je jasná. Ale na zdôraznenie, že čo ste urobili potom, ako tá bomba už predtým vybuchla, je lepšie tam doplniť head exploded, hoci I exploded je správne. Victim znamená obeď a obeď odpoveda I under my bed, teda schoval som sa pod moju postel. Pozor, je to odpoveď na otázku v minulom čase. What did you do? Čo si urobil? doplníme aj hit under my bed, teda schoval som sa pod moju postel. Vždy, ak otázka je v danom čase, napríklad past simple, odpoveď musí byť opäť v past simple. Toto je jedno zo základných pravidel angličtiny. V, v akom, čase mám otázku, v takom čase dám aj odpoveď. Teda pozor, ale sloveso hide je nepravidelné, preto je tam hit. Schoval som sa pod moju postel a ďalej hovorí I Nikdy sa necítil tak vystrašená predtým tá obeď v tom celom živote. Pozor. I had never felt that scared. Nikdy predtým, ako tá bomba vybuchla, sa necítil tak vystrašený. Preto tam dám had never felt, lebo tento dej, alebo ten, ten pocit, prebehol ešte predtým, ako sa skrýl pod postel a predtým, ako tá bomba vybuchla. Viacero dejov a ten, ktorý je viac minulý, posunutý do minulosti, je vyjadrený pomocou past perfect. Pozor, feel, felt, felt, tretí tvar, samozrejme. Policaj ďalej hovorí. Uh, notice znamená všimnúci, že všimli ste si niečo zvláštne pred tým, uh, ako sa tá expolzia udiela. Všimli ste si niečo zvláštne pred tým, pozor, pred tým, ako sa to udialo. Had you noticed anything strange before the explosion? Pred tým, ako tá explózia alebo ako ten výbuch, take place znamená udiať sa, teda pýta sa je, či si všimla niečo predtým, tým, ako tá bomba vybuchla. Took place. Mám tu dva minulé deje, ale teraz, či som si všimol niečo ešte predtým, tým, ako sa to stalo, teda možno, že hodinu, dve, možno deň, nevieme. Je to viac minulý dej, preto je tam past perfect. Tu nadám už len past simple, lebo tá bomba vybuchla, ale až potom, ako si on mal niečo všimnúť v tejto otázke. Victim, alebo teda obeď, odpoveda no. A pozor, znova, odpoveď je na otázku a preto musí byť v rovnakom čase, v akom bola otázka. Otázka bola, had you noticed? Je to past perfect, tak ten musím dať aj sem. No, I hadn't. Je to skrátená verzia odpovede. Nedám, že no, I hadn't noticed, lebo bežne sa to v horovej reči celé nedáva ale had you noticed a využijem pomocné sloveso a dám ho do odpovede no I hadn't. No I hadn't. E, obeď ďalej hovorí, pozor, že nikdy som si nemyslel pred včerajškom, to si treba všimnúť, before yesterday, nikdy som si nemyslel pred včerajškom, že toto by sa mohlo stať, alebo že by to bolo možné v našom malom meste. Keďže je tu before yesterday, nikdy predtým som si nemyslel, tak dáme čas, i had never thought before yesterday that this, a prečo? Pred je to predminulý dej, nikdy predtým som si nemyslel a preto tam dám past perfect. Samozrejme, think, potrebujem thought ako tretí tvar. Že niečo takéto by mohlo byť možné v našom malom meste. Keďže sa to stalo napríklad včera, tak tam musíme dať minulý čas could be possible in our little town. Že niečo takéto by vôbec mohlo byť možné v našom malom meste. Odkazuje to na to, čo sa stalo včera, yesterday, preto sme tam dali obyčajný minulý čas. Samozrejme, could be, aj po slovensky, že by to mohlo byť možné. Takže could be, can je nepravidelné sloveso, preto ho musím dať v minulom čase. A kto už je v minulom čase, ďalšie sloveso bude v základnom tvare. Rozhovor pokračuje ďalej. Well, times are changing. Policajt hovorí, hm, časy sa menia. Where you live, kde ste bývali predtým, ako ste sa presťahovali do Bratislavy? Pozor, kde ste bývali predtým, ako ste sa presťahovali do Bratislavy? Had you lived, where had you lived, kde ste bývali predtým, before you, ako ste sa presťahovali do Bratislavy? toto bolo skôr. On chce vedieť, kde býval ešte predtým, možno že roky predtým, ako sa presťahoval do Bratislavy. Preto tu je minulý čas, lebo on sa už do Bratislavy nasťahoval a už tam je. Čiže where had you lived je past perfect a past simple. Odpoveď, pozor, when si treba všinúť, čiže keď som bol dieťa, býval som v Zlatníkoch. When I was a child, keď som, aj po slovensky poviem, keď som bol dieťa, pozor, by má v minulom čase formu was alebo were, keďže tu je osoba I, musí tam byť was. When I was a child, I lived in zlatníky. Keď som bol dieťa, býval som v zlatníkoch. Pravidelné sloveso, minulý čas, myslím si, že žiadny problém. I lived in zlatníky. Ďakujem ďalej victim hovorí after I, potom ako som sa oženil alebo vydala, Bratislava sa stala mojim ako domovom. After I, pozor, God married, teda po svadbe, after I got married, Bratislava sa stala a to následuje časovo tak, ako to aj bolo. Najskôr bola svadba, až potom sa Bratislava stala domovom a teda ako čas dáme, became my hometown. Najskôr sa stalo toto a potom toto. Teda sú to dva minulé deje, ale idú chronologicky tak, ako naozaj prebehli, preto žiaden posun do minulosti, normálne je to normálny sled udalosti, preto past simple v obidvoch prípadoch. Policeman na záver hovorí thank you very much, ďakujem veľmi pekne for your time, za váš čas. We let you know when we find your house. Dáme vám vedieť, keď nájdeme váš dom.